Americké HDP stúplo viac, než sa očakávalo, americkým trhom sa opäť zelenalo, ale nie všetci sú až takí optimistickí. Aj o tom je dnešná rubrika Trhy dnes s prehľadom toho najzaujímavejšieho z akciových a globálnych trhov. Poďme na ňu. Moje meno je Martin a toto je YouTube kanál Zaujalo ma rubrika Trhy dnes. Ak sa vám tento obsah páči, môžete dať tomuto YouTube kanálu odber. Sledujte ma napríklad aj na sociálnej sieti Twitter. Poďme sa pozrieť na čerstvé správy z USA. Pokiaľ ide o americké trhy, tak tie včera opäť rástli. Môžete to vidieť aj v mňa. Dow 0,6% S&P 500, vyššie 1% Nasdaq o 1,8% takmer. Dnes počas pre-market hours Dow, S&P 500 a Nasdaq oslabujú Nasdaq o 0,5%. Napriek tomu to vyzerá tak, že americké akciové indexy, ten najznámejšie, budú mať za sebou ďalší zelený týždeň. Dow sa včera podarilo rastom o 0,61% dosiahnuť 5. rastový deň v rade prvý od oktobra. No a DAO je aktuálne v tomto týždne v pluse 1,7%, S&P 500 2,2% a Nasdaq až 3,3%. Ak by si Nasdaq udržal toto číslo, dosiahne svoj najlepší mesačný výkon od júla 2022. Chris Zakarali, investičný riaditeľ Alianci nezávislých poradcov, však upozorňuje, že tento veľký optimizmus na americkom akciovom trhu nemusí mať až také dlhé trvanie, prečítam vám jeho citát. Tohto ročné oživenie akciového trhu je pôsobivý a nemalo by sa ignorovať. Bohužiaľ, Fed pravdepodobne začne opäť ťahať trhy dole už v budúci týždeň. Pripravte sa opäť na volatilitu. Možno sme len v oku hurikánu a ešte nie sme úplne mimo lesa, čiže v bezpečí. Takže taký várovný prst od Zakareliho. Pokiaľ ide o dáta, ktoré sa dneska oplatí sledovať, zverejnený bude report o osobných prímoch a výdavkoch, či dáta o predaji domov za december, čísla o do výdavkoch na osobnú spotrebu a obľúbený report o spotrebiteľskom sentimente za január budú ďalšími zaujímavými reportmi dnešného dňa. Ide všetko to, čo som vymenoval, sú to všetko také tie posledné reporty pred tým, ako budúci týždeň zasadne FOMC, Americká centrálna banka potom 1. februára oznámi ďalšie zvýšenie rokových sádzie, bo očakáva sa, že to bude o 25 bazických bodov, čokoľvek iné by bolo prekvapujúce, ale aj tieto dnešné dáta môžu do určitej miery ovplyvniť potom názor amerických centrálnych bankárov, pokiaľ ide o ich budúco týždňový meeting. Aj dnes bude pokračovať sezóna earnings, z kvartálnych výsledkov by som zmienil napríklad to, že investori sa určite budú sledovať alebo sústrediť na to, čo povie a čo zverejní American Express, Colgate, Palmolive či Chevron. No a pokiaľ ide o včerajšie earnings Intel alebo akcie Intelu počas Primarket Auros po zverejnení výsledkov klesajú o takmer 10%. Intel naozaj zverejnil nie príliš úspokové čísla. Zisk na akciu teda akcia, zisk na akciu upravený klesol na 10 centov, respektíve dosiahol úroveň 10 centov a príjmy vyše 14 miliard dolárov, čo je však horšie než očakávaných 20 centov na akciu a 14,5 miliardy USA podľa prognoz Refinitiv a Intel zároveň oznámil horšie očakávania smerom k ďalšiemu kvartálu. To všetko viedlo k tomu, že teda akcie tejto spoločnosti sa dosť prudko prepadávajú počas, alebo teda mimo hlavných obchodných hodín. Visa viac potešila investorov, na upravený zisk na akciu 2,18 18 centov, čo bolo viac než sa očakávalo. Očakávalo sa 2 1 cent a tiež vyššie príjmy než sa predpokladalo. Jej akcie stúpli o 1% zatiaľ počas Primarket market hours. Padajú akcie Hasbro, spoločnosti, ktorá vyrába hráčky o takmer 10 pardon, o takmer 8% počas Primarket market hours minimálne v čase nahrávania tohto videa. Príjmy spoločnosti boli síce vyššie než očakávania, ale pardon, prečítal som si zlý riadok, spoločnosť Hasbro oznámila, že musela prepustiť, alebo musí prepustiť tisíc zamestnancov, okolo 15% zamestnancov, Celkovo, no a tiež naznačila, že kvartálne výsledky v té ďalšie budú horšie, čiže tá prognoza a tie očakávanie spoločnosti nie sú príliš optimistické, čiže Hasbro, Hasbro kvôli tomu oslabuje mimo hlavných obchodných hodín už o nejakých 8%. No a o takmer 6% sa prepadáva aj spoločnosť KLA Corporation, výrobca polovodičov, ktorý nepotešil investorov najmä horšou prognozou pre tretí fiškálny kvartál, čiže pre tento nový kvartál poďme k asi najzaujímavejšej správe posledných 24 hodín o americké HDP. Americká ekonomika rastla v poslednom kvartáli 2022 výraznejšie, než sa predpokladalo. Vyplýva to z reportu, ktorý zverejnila včera, alebo zverejnilo včera Ministerstvo obchodu USA. Hrubý, hrubý domáci produkt Spojených štátov vstupol vo štvrtom kvartáli v prepočte na celý rok o 2,9%, čím prekonal odhad 2,8% rastu Dow Jones. Tempo rastu sa však spomalilo v porovnaní s tretím kvartálom, alebo teda na tých 2,9% v tretom kvartáli rastlo HDP USA o 3,2%. Pokiaľ ide o veci, ktoré vplyvali na rast HDP, podľa ministerstva obchodu pomohli najmä investície do súkromných zásob, vládne výdavky a nebytové fixné investície. A tiež dôležitý bol stimul zo strany spotrebiteľov, ktorí nadalej pomerne míňali alebo spotrebiteľské výdavky stúpli vo 4. čtvrť roku o ďalších 2,1%. Je to menej než 2,3% v 3. kvartáli, ale naďalej teda v tej bilanci kladnej, že te spotrebiteľské výdavky stúpali a to tiež prispelo k rastu HDP. Negatívne HDP ovplyvnil pokles investícií do nehnuteľnosti a bývania, ten bol dosť markantný a tiež napríklad pokles amerického exportu, môžete si to všimnúť napríklad v tejto tabulke na FT News SK. Ako reagovali analytici? Ono na prvý pohľad sa zdá, že to HDP ráslo, tak je to teda všetko super, Amerika sa vyhne recesii. Andrew Hunter uh, z Capital Economics uh, však nie je až taký optimista. Upozornil, že hlavnú úlohu pri rasti HDP vo čtvrtom kvartáli zohrali vydavky federálnej vlády. Zvyšenie zásoba tiež silný trh práce a odolný spotrebiteľ, čo som vravil, že, ten, že spotrebitelia pomerne stále míňali uh, dosť A to všetko by sa v nasledujúcich mesiacoch mohlo zmeniť predovšetkým pokiaľ ide o trh práce a ten spotrebiteľské te spotrebiteľské výdavky. On povedal, faktory, ktoré prispeli k rastu sú odrádzajúce a mesačné údaje naznačujú, že ekonomika v priebehu 4. čtvri roka stratila dynamiku. Stále očakávame, že oneskorený vplyv narastu rokových sadzieb zatlačí ekonomiku v polovici tohto roka do miernej recesie. Um, Te čísla by vraj mohli byť aj predceňované, inak to HDP lieta tak nejak všeliak. V tom roku 2021 vidíte to tých, na tom grafe vľavo vedľa mňa, tie prvé dva stĺpčeky rastlo HDP najprvším tempom od roku 1984, potom prvé dva kvartály 2022 vlastne HDP v USA kleslo, dostalo sa do tej technickej uh, definície recesie, aj keď Američania teda uh, um, tej inštitúcii povedali, že tá recesia tam nebola, ale z toho technického hľadiska bola. No ale tie posledné dva kvartály zase boli na pokon rastové. No a investičný riaditeľ spoločnosti Planet More and Financial Advisors Jim Baird upozornil, aby rast HDP v čtvrtom kvartáli teda nebol preceňovaný. Citujem, rovnako ako ekonomika USA nebola v prvej polovici roku 2022 taká slabá, ako naznačovali správy o HDP. To sú tie poklesy dva, ktoré sme videli v prvých dvoch kvartáloch. Nie je teraz ani taká silná, ako by naznačovalo zverejnenie HDP za čtvrtý kvartál. Vďaka podpore odolných spotrebiteľov a ich vydavkov ekonomika koncom minulého roka expandovala tempom, no zostáva zraniteľná voči výraznejšiemu spomaleniu v nadchádzajúcich 4 rokoch. No a samozrejme aj v súvislosti s americkou ekonomikou a predovšetkým s ňou sa zmenuje Fed, americká centrálna banka i zvyšovanie rokových sadieb. Napríklad aj čísla z tohto týždňa, teda zverejnené včera, o podpore a o žiadostiach o podporu v nezamestnanosti tých prvých naznačujú, že Fed stále nemá hotovo so svojou prácou, totiž v porovnaní s predchádzajúcim týždňom žiadosti o podporu v nezamestnanosti tých prvých kleslo o 6 tisíc, čo naznačuje, že ten trh je stále napätý a napätý trh práce je pre Fed zidlý signál, lebo znamená to, že Fed musí pokračovať vo zvyšovaniu rokových sadzieb. Samotný Fed totiž tvrdí, že kým je trh práce napätý, kým tie mzdy rastú, tak je to významný faktor, ktorý ovplyvňuje tú infláciu smerom nahor, teda tým smerom, ktorý si nikto nežela No a v kombinácii s tým, že možno na amerických uh, trhoch je teraz až príliš optimistická nálada, to všetko môže viesť k tomu, že Fed bude zvyšovať tie úrokové sadzby výraznejšie, než to aktuálne trhy očakávajú. Uh, tým som povedal asi všetko z amerických trhov s výnimkou uh, vyjadrení k... Uh, vývoju akcií spoločnosti Tesla. Ja som už včera hovoril o earnings, nie ich opakovať, ale uh, akcie Tesla včera pokračovali v raste aj počas hlavných obchodných hodín na to o takmer 10%. A teraz sa niektorí analytici vyjadrili vlastne k Tesle a majú, alebo teda nevedia sa úplne zhodnúť v tom, že či tie earnings boli naozaj dobré alebo nie. Mark Delaney z Goldman Sachs, analytik, si myslí, že uh, rast akcií Tesla je pohaňaný predovšetkým vyjadreniami Ilona Muska v závere earnings, ktorý upozornil, že objednávky Tesla sú v januári 2023 najsilnejšie za celý rok a kedykoľvek predtým v histórii a ten Delaney uviedol. Dôležité je, že Tesla poznamenala, že odkedy znižili ceny, zaznamenala najsilnejšie objednávky vo svojej histórii s objednávkami s približne dvojnásobnou produkciou. Aj keď sa domnievame, že táto miera objednávok nemusí byť udržateľná vo svetle slabého makroekonomického prostredia, naznačuje to to, že spoločnosť dobre sleduje náš odhad dodávky 1,8 milióna kusov pre rok 2023. Ja by som zmenil, že Musk vravil, že ak sa nenastanú žiadne tie Black Swan udalosti, udalo ktoré oni nedokážu ovplyvniť, napríklad on zmiňoval nejaké tsunami, ďalšie vojny, pandémie a tak ďalej. Ak nič takéto nenastane, tak oni ten cieľ 1,8 milióna vytvor, vyrobených aut v roku 2023 prekonajú a odhaduje, že by mohlo ísť až o 2 milióny. Tony Sakanaji, alebo G analytik Allianz Bernstein je však menej optimistický. Myslí si, že hrubé marže Tesla, ktoré boli najnižšie za posledných 5 kvartálov, hovoril som o tom včera, nájdete to aj na, pardon, na WBFT predznamenávajú problémy a dodal, že v earnings Tesla bolo veľa zaujímavých informácií pre bíkov aj medvedov, čiže aj optimistické, aj pesimistické. Podľa tohto analytika hrubé marže a ich výška sú príliš slabé na to, aby sa dali prehliadať a úplne ignorovať. Tiež úplne Pozorne na elasticitu dopytu a neistú situáciu v Číne, to všetko môže podľa neho viesť k tomu, že Tesla bude musieť aj tento rok pristúpiť k ďalšiemu znižovaniu cieľ jej elektromobilov. Takže také rozpačité názory analytikov na kvartálne výsledky automobilky svojho času najbohatšieho muža sveta Ilona Maska, ktorý e, určite sa to nedá vylúčiť, možno bude najbohatším mužom planety. Už čo skoro, ak by akcie Tesla opäť pokračovali v ráste. Poďme sa pozrieť na dnešné správy z Európy a z Dneska ich už o čosi Idem to vlastne prepýtať ani do grafiky, lebo je to asi zbytočné kvôli tomu, že tých správ nie je až tak uh, veľa. Nalada v Európe je optimistickejšia, respektíve potvrdilo to aj včerajšie obchodovanie Stock 600, zaznamenal ďalší zelený deň. Prispeli k tomu najmä správy o tom, že nemecká ekonomika sa pravdepodobne vyhne recesi podľa tých posledných správ. Hovoril som včera napríklad o tom o reporte Inštitútu IFO, o tom, že sa zlepšuje aj podnikateľská nálada v Nemecku. No a určite pomohli aj dáta týkajúce sa HDP v USA, o čom som hovoril pred chvíľou, lebo aj to trhy vyhodnotili zatiaľ pozitívne. No a pokiaľ ide o japonské trhy, zmenil by som, že inflácia v Tokiu podľa správ. V metropole Japonska stúpla v januári už na, 4,3% medziročného rastu. Te čísla z Tokia sú vždy predzvestiou tých celkových čísel pre japonskú infláciu, ktorá je aktuálne podľa posledných čísel na úrovni 4%. A je tam nejaký jasný ten rastový trend. Bank of Japan napriek tomu sa drží svojej ultraľahkej menovej politiky. Ceny domov v Singapure rastú pomalším tempom v poslednom čtvrť roku už len o 0,4%. V tom tretom pritom rastli o 3,8%, čiže zjavné spomalenie rastu cien domov v Singapúre na medziročnej úrovni pri ich ceny o 8,6% predtým rok to bolo o 10,6%. No a tie posledné data za posledný čtvrtý čtvrt rok naznačujú, že to tempo sa môže ešte výrazne, výrazne spomáliť. No a index cien výrobcov v Austrálii vyzerá byť si optimistickejší než čísla o inflácii v Japonsku. Index stúpol medziročne o 5,8%, ale je to menej než v tretom kvartáli, kedy bolo na úrovni 6,4%. Na kvartálnej báze stúpolo 0,7%, tiež menej než v tretom kvartáli 1,9%. To naznačuje, že tá inflácia možno už sa blíži do vrcholu v Austrálii. Len včera, alebo prečerom som vravel o tom, že pokiaľ ide o spotrebiteľskú infláciu, dostala sa na najvyšší úroveň za 32 rokov od roku 1990 na úroveň 7,8% medziročného rastu. No a to je všetko z dnešnej a vlastne poslednej tohto týždňovej rubriky Trhy dnes. Ak sa vám toto video páčilo, díky za to, že mu dáte like alebo sa stanete novým odberateľom tohto YouTube kanálu. Ja sa vám opäť prihlasím s čerstvými správami z globálnych trhov v pondelok. Medzi tým odporúčam sledovať portál FT News SK, kde nájdete všetky dôležité správy z globálnych trhov, ktoré pre vás pripravujem ja sám a naši ďalší redaktori. Ahojte a pekný deň.